Vážení a milí posluchači a posluchačky podcastu 2050, vítejte u další epizody. Tentokrát se tady potkáváme s Andys Novákovou. Vítej v podcastu. Ahoj Pešo, děkujem. Naše dnešní téma je zemědělství, kterým ty se zabýváš ve faktech o klimatu. A obecně vlastně tam, kde děláš analýzy nebo píšeš články, tak je oblast krajiny, dekarbonizace zemědělství, lesnictví, tahleta oblast. Nedávno si dala si dohromady vlastně grafiku toho, kde vznikají emise v zemědělství. Já si pamatuju, že když jsme začínali dělat tenhle ten podcast úplně na začátku, tak v těch prvních epizodách jsme říkali, že hele, jako zjednodušeně řečeno, polovina emisí ze zemědělství souvisí nějak s hnojením a polovina souvisí s říháním krav, jako vlastně s hovězím dobytkem. A ty to máš v té své grafice trošičku jako upřesněný a tak bych se na to chtěl podívat i pak z hlediska nějakého třeba vývoje nebo tak. Takže kdybys mohla začít od takového základního rámce, jako co teda, když se řekne emise skleníkových plynů a oblast zemědělství, tak kolik jich v Česku je a odkud pochází? Teda můžu začít od toho. No, odpoviem ti len na to teda, že v podstate máš pravdu, že tie najväčšie ako keby časti alebo najväčšími prispievateľmi v tom poľnohospodárstve je práve ten hovädzí dobytok, a teda to grganie kráv, enterická fermentácia, teda sa to odborne nazýva tomu procesu trávenia, ktorý prebieha u kráv. A druhá najväčšia časť sú vlastne tie emisie z hnojenia, ale potom teda sú tam ešte časti ako napríklad samotný hnoj, alebo teda mrva, ktorá vzniká vlastne pri chovaní kráv, čiže proste vzniká ten hnoj, to ako sa on uskladňuje, pritom vznikajú emisie. A potom sú tam ešte ďalšie časti ako napríklad vápnenie alebo aplikácia močoviny, ktoré sa podieľajú každé nejakými 2%. A potom je tam ešte spaľovanie fosílnych palív napríklad v traktoroch, ktoré jazdia po tých poliach a podobne. Máš v hlavě i přímo ty čísla, že bychom si tam tak jako prošli ty jednotlivé kategorie i s tím, kolik jako procent to zabírá? Tak celkovo vlastně ty emisie v tom emisnom akoby koláči to poľnohospodárstvo v Českej republike zaberá nejakých 8,2%, vlastne pre rok 2022, sú to dáta z roku 2022. A je to nejakých 9,6 megatón oxidu uhličitého, vlastne ekvivalentu oxidu uhličitého. No aby sme teda išli postupne, tak tá enterická fermentácia to je nejakých 38%. Potom to vlastne, ono to spadá, to hnojenie ako keby pod kategóriu obhospodárovanie pôdy, kde je nejakých tiež 38%. Potom to samotné nejaké akože uskladnenie, narábanie s hnojom a podobne 8%. Ak som povedala, tak to vápnenie a... To říká po 2%. Áno, vlastne. vápnenie a aplikácia močoviny nejakých po 2%. A potom tie zvyšné percentá vlastne sú pre to spaľovanie fosilných palív. Můžeme si ty dvě hlavní kategorie možná trošku víc vysvětlit, takže co teda znamená enterická fermentace a potom co teda znamená to obhospodařování? No tak ako som povedala, tak tá enterická fermentácia je v podstate odborný názov pre trávenie, ktoré prebieha u prežúvavcov. Vlastne rieši sa to v poľnohospodárstve hlavne v súvislosti s chovom kráv, akože hovedzieho dobytka teda, ale spadajú tam napríklad aj ovce alebo kozy, ale ten hlavný podiel, myslím, že niečo cez 90% majú na tom práve tie kravy, ten hovedzí dobytok. A čo sa týka teda toho hnojenia, alebo teda toho obhospodarovania pôdy, kam teda spadajú emisie z hnojenia, tak na tom sa najviac podieľajú emisie z aplikácie syntetických hnojív, tam nejakými 60% z tých 38%. Potom je tam aplikácia organických hnojív, čo je napríklad práve ten hnoj od kráv, to je nejakých 5%. A potom nejakými ďalšími malými percentami sa na tom podieľajú napríklad moč a výkaly, ktoré vznikajú pri tom, ako sa kravy alebo iný dobytok proste pasie na pastvinách. A započítavajú sa do toho tiež nejaké malé emisie, ktoré vznikajú ako keby z organickej hmoty ponechanej na poli, čo sú vlastne keď sa pozberá úroda a niečo tam zostane, korene, nejaká biomasa tam zostane, tak tam vznikajú tiež nějaké drobné emisie. A můžeš ještě možná trošičku vysvětlit ten jako princip, jako jak se to stane, že když nasypu, naleju prostě hnojivo do pole, tak jak se z toho stane jako najednou skleníkový plyn v atmosféře? Tak vlastne tie hnojivá, väčšina z nich nie sú v takej forme, aby boli priamo dostupné pre rastliny, tak aby mohla proste rastlina prijať priamo tie prvky, ktoré potrebuje a proste zabudovať ich tak, ako ona potrebuje.
A preto v tej pôde vďaka baktériám prebiehajú nejaké procesy, vraví sa im nitrifikačné a denitrifikačné procesy, ktoré pomôžu vlastne rozložiť to hnojivo na také prvky, aby boli pre tú rastlinu dostupné, ale zároveň pritom vzniká oxid dusný, ktorý sa uvoľňuje do atmosféry a ako skleníkový plyn. Vlastne. Když už jsme u toho, tak jakože zemědělství je vlastně specifické tím, že ten hlavní skleníkový plyn na rozdíl od ostatních sektorů není oxid uhličitý, ano. Ale teda oxid dusný a metan. Ano. Dokážeš říct jako teda tím pádem, proč zrovna tyhle ty plyny? Proč vznikají zrovna tyhle v zemědělství? No tak ten metán, ako hovoríš, tak vzniká práve pri tej enterickej fermentácii. To proste tými chemickými procesmi, ktoré v žalúdku toho dobytku prebiehajú, tak skrátka je to tak, že vzniká metán. A takisto vlastne pri tých procesoch v pôde vzniká oxid dusný. A toho oxidu uhličitého je vlastne tam najmenší ako keby podiel, tam vzniká iba nejakých 16% z toho celkového ako keby množstva tých emisí. A metán a oxid dusný zaberajú, alebo teda že podieľajú sa rovnakým množstvom, každé po nejakých 42% vlastne. Zároveň, pokud si to dobře pamatuju, tak vlastně oxid dusný i metan jsou vlastně silnější skleníkové plyny než oxid uhličitý, takže jich jako reálně to množství vzniká poměrně málo, ale jsou silnější několikrát. Teď nevím, kolik přesně je ten jakoby přepočet na hodnotu toho oxidu uhličitého. Áno, je to tak, ako hovoríš, že metán je vlastne 28 krát v podstate silnejší skleníkový plyn ako oxid uhličitý a oxid dusný až 265 krát silnejší, čiže vlastne v realite toho oxidu dusného aj metánu tam vzniká úplne ako keby malinké množstvo, ale keď sa to prepočíta na CO2 ekvivalent, tak vlastne tvoria až tých 42%, ako keby ten ich účinok celkový je takýto veľký. Jo. Mají v Česku emise ze zemědělství nějaký vývoj? Protože vlastně o většině sektorů se dá říct, že někdy od 90. let jako emise klesají, kromě dopravy, kde rostou. Jak je to v tohle zemědělství? Jsou jako směřují nahoru dolů nebo stagnují, nebo jak to vypadá? Tak rovnako v poľnohospodárstve od 90. rokov prudko klesli v podstate na nejakú polovicu emisí do nejakých 2000 rokov a odvtedy sa to drží v podstate na nejakej takej podobnej úrovni, čiže už 20 rokov sa v tom nerobí nejaký ako keby extra, není sú tam nejaké extra zmeny. Ale ako keby pre každú z tých kategórií, ktoré sme si pomenovali, tak tam trochu tie emisie klesajú. Přemýšlím, asi bych pomalu se blížil jako k závěru v tom povídání, jenom si říkám, jestli ještě něco, co by stálo za to říct o zemědělské půdě jako v kontextu emisí skleníkových plynů nebo změny klimatu nebo takhle. Tak ja by som práve povedal možno to, že my sme sa síce bavili o tom, že to poľnohospodárstvo je zdrojom emisí, ale zároveň si treba uvedomiť, že tá poľnohospodárska pôda má obrovský potenciál na to ten oxid uhličitý z atmosféry pohlcovať proste a ukladať ten uhlík na dlhé obdobia vlastne do tej pôdy vie byť uložený. Takže keby je potrebné využívať tento potenciál tej pôdy. To znamená mít tu půdu natolik zdravou, aby nebyla jenom zdrojem emisí, ale naopak jako uložiště uhlíku. Ano. A to předpokládám, že se teď neděje, jakože říká, že má potenciál, takže to úplně není tak, že v současnosti by ten stav takovej byl. Co je potřeba k tomu, aby jsme se do toho stavu dostali? A to je možná na samostatnou epizodu, ale říkám si, jestli se dá v pár, jako ve 3 bodech říct, co jsou ty principy, které můžou tu půdu jako uzdravit, nevím, jestli je to správný slovo, natolik, aby začala pohlcovat ve větším množství oxidu uhličitý. Myslím, že to slovo uzdraviť je dobré a tak možno to zaobalím do balíčka regeneratívneho poľnohospodárstva, o ktorom sa teraz aj v Českej republike v posledných rokoch dosť hovorí, ktorým vlastne jeho cieľom je keby zvyšovať to množstvo organickej hmoty v pôde a tým zlepšovať jej štruktúru, tým v podstate všetky tie prirodzené funkcie, ktoré by mala mať, podporovať. A jedna z tých funkcií je aj ukladanie uhlíku. A medzi také nejaké konkrétne princípy patrí napríklad výsev medziplodín, že to sú proste rastliny, ktoré sa vysejú a potom sa nepozberajú, ale tá organická hmota z nich a ten uhlík, ktorý je v nej uložený, ostáva na tom poli a postupne sa zabudováva do pôdy a je tam uložený aj na dlhé obdobia. Takže vlastne možná podobný princip, jako když se v lese bavíme o tom, že nechat tam jako mrtvé dřevo, nebo vůbec jako nenechat tu půdu odkrytou, nesekat jako stromy, tak aby zbyla jenom holina. Tak vlastně na poli to je podobný, jako nenechat neodkrytou půdu, nechávat tam organické zbytky a tak dále. Áno. Akože a
ako hovoríš, aj to mŕtve drevo, aj keby ten pokryv pôdy, potom nemajú len ten význam pre tie emisie, ale to mŕtve drevo v lese napríklad má obrovský význam pre biodiverzitu, ale aj nejak akože zachová tam vlhkosť, udržuje nejakú vhodnú mikroklímu a takisto aj na tom poli to pole nestráca napríklad tak rýchlo tú vlhkosť a celkovo akože pre ten ekosystém je to o mnoho lepšie, ako nechávať holé polia. Jo, prostě pro ten život. Pre ten život, áno. A celkovo proste pre to zdravie pôdy a preto, aby fungovala pre nás tak, ako potrebujeme, aby fungovala dlhodobo. Tak já ti moc děkuju za rozhovor. Možná pro vás, co na nás buď koukáte nebo nás posloucháte, tak na webu faktaoklimatu.cz najdete jednak infografiku od Andy ohledně emisí v zemědělství a jednak nějaký další články, který si psala, který se zabývají právě buď zemědělskou produkcí, nebo ne produkcí, ale spíš jako udržitelností v zemědělství a tak dále. Ano. Tak jo, díky moc, měj se krásně. Ďakujem aj pekne. Maj sa.